Čaute, volám sa Samo a mám rád arašidové maslo. Ak ho máte radi aj vy, tak určite viete, že ponuka v našich obchodoch je veľmi obmedzená. Buď arašidové maslo vôbec nenájdete, alebo nájdete také, ktoré obsahuje príliš veľa pridaného hydrogenovaného oleja a cukru. Ako vo väčšine prípadov, najlepšou voľbou je pripraviť si dané jedlo doma. Takže ukážeme si, ako si môžete pripraviť arašidové maslo veľmi jednoducho doma. Hlavnou zložkou sú arašidy. Takže poďme sa na to pozrieť. Okrem spomínaných arašidov budeme potrebovať aj arašidový olej. Môžete použiť aj iný olej, arašidový je však najvhodnejší kvôli chuti. Kto si to potrebuje osladiť, môže si pridať stéviu, alebo kľudne môžete pridať aj med. Ďalšou zložkou bude soľ. Používam pražené a nesolené arašidy. Takže nasypeme si ich do kuchynského robota. Zapnem si to a tento proces je najdlhší, bude to trvať asi 5 až 10 minút, kým sa z toho nestane krémová hmota. Prešlo asi 5 minút. Vznikla nám krémová hmota, avšak ešte je potrebné pridať trochu oleja a soli. Nalejem sa naozaj len veľmi malé množstvo oleja. Ak ho budeme ešte potrebovať, tak ho dolejem neskôr. A použijem asi jednu lyžičku soli. Podľa chuti neskôr môžem ešte soľ pridať. A mixujem znova. Takže arašidové maslo je hotové. Jeho konzistencia je nasledovná. A môžem si to rozdeliť do nejakých nádob. Arašidové maslo môžete skladovať kľudne aj mimo chladničky. A je to veľmi chutné jedlo, ktoré, ak ho poznáte, tak určite si ho viete skombinovať. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa.